Ďalej sa predstaví nemenej obávaný hrdlorez Odo z Montpellier. To som ja. Moje meno je. A ďalší Hans von Uberlichten. Ja, to som ja. A samozrejme, ako štvrtý budem bojovať ja, Wolfram von Eschenbach. Ďakujem za vaše ťapkanie. Teraz sa určite pýtate, že nám chýba princezná, o ktorú budeme bojovať. Preto sa pýtam tunajšieho ľudu, či nejaká princezná dobrovoľna sa hlási, aby sa stala ženou jedného z nás. Máme? No tak posles prácu princeznú. Sice vekovo ste nám akurát, ale verím, že máte veľké majetky. To je Lukovská princezná. Ale vyzliekať sa nemusíte. Ale nech sa páči, posles. Môžete si sadkať sem, poprosím nášho Hansa, aby odišiel. Ale to si vypadni. Tak princeznička, verím, že aj teraz rytieri sú plní elánu, aby vyhrali. Takže páni, verím, že poznáte pravidlá turnaja, že budeme bojovať čestne. Ale pamätajte, že víťaz môže byť len jeden. Preto začneme tak trošku zľahka. Ja vyzývam vás, Robert z Hartova, aby sme sa stretli v prvom súboji. Dobre. Princeznička, náš osud sa spojí v jedno a spojíme slovenské i české ako táto výstava. No, poď na to. Moment, kto mi fandí? Ja. Ale musíte ma trošku pozbudiť aj potleskom. Ide vám to? Co si domyslíš? Vyhrá lepší. Lepší vyhrá. Ha? Ho! Ja! Ja! Ho! Ha? Ho! Ja! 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 Ha? Kto je tu lepší? 1-0. Tak Robert Artois, Francúz. Áno, a? Čo by sa mi stala v rámci tradície? Napadaj. No počkaj. Na takéhoto mlíčňaka ja nepotrebovala ani meč. Našla si ja nejaká spanilá cefa, ktorá mi ho potršala. Pozor, je to namasané olejom z najlepšia nemecká Bratwurst. No, teraz sa predfietla. No ukáž, čo v tebe je, Robertko! Šapošrút. No? Musíte ho pozbudiť, nemá energiu. Čo popiete, dáme mu ešte jednu šancu. Áno. Ale ten je Francúz, však čo sa môže stať? No? Už sme len traja. Stačí. Tretiu šancu nedostane. Zaber si tú ženu zaslúžiš. Toto ešte kúkam potrebovať. Kam mi to kúkáš? Pod sukňu.